Ísť dole hore, zdraví vás ten kokotko. Chcel by som vám povedať jednu vec, že Matúš Buďak je smradlavý kokot a nenávidím ho, ale zdravím ho. Čau Oliver. Ojebali sme na všetkým hlavy. A to je odkaz? To je odkaz pre jedno dievča, ktoré si myslí, že je najväčší frajerov v Bratislave ojebe. A že sme stále proti sebe? Tak ti poviem iba jednu vec, že my sme už hru zavreli. A ty tam behaj s flashom. Ty si myslíš, že si nás rozdelila, ale opak je pravdou. Všetko sme vedeli, na všetko sme sa pripravili a zajtra sa tiež, že ťa oplujeme. A tak ťa oplujeme, to budeš ešte zmývať 2 týždne. Nebudeš sa vyvážať na tom vyjebanom minikrupu za 33 €, ale budeš chodiť MHDčku a po kanáloch. Lebo to bude tvoja najväčšia hamba. A ak si fakt myslela, že sme išli proti sebe a každý ti písal niečo iné, tak to bolo dávno dohodnuté, ešte predtým ako Oliver odišiel. Ale musím uznať jednu vec, že my dva sme boli tvoj najväčší úspech. Oliver, teraz mám ťa rád a pravda je taká, že ona je len obyčajná. Kurva, ale ojebali sme hlavy aj všetko. Hejteri sú piči, pochopili, kto je král. Nemajú čo povedať, zostali len pozerať. Toto je len to, čo som ukázal doteraz.